budeme vládnuť spolu s vami. Dajte do volebného spotu. Uvidíte príbeh ľudí, čo sajú krv z tela spoločnosti. Spoznáte pravú tvár karpatskej príšery menom korupcia. Karpatský thriller, hra Eugena Gindla, štúdiu činohry SND od 13. novembra. Réžia Roman Polák. Generálny partner, hlavný partner, partneri, mediálni partneri. Dovezli vám bez tela.